Najlepší liek na prasaciu chrípku je vraj dať sa do plaviek a hodiť sa do mrazivej dunajskej vody. No tak to je naozaj dobrý liek. Človek zomrie na zápal pľúc a prasacia chrípka ho už nikdy nechytí. Je to trochu inak. O prospešnosti zimného kúpania nás dnes presviedčali naše ľadové medvede. Samozrejme ľadové medvede bez srsti a čiernych čumákov. Proti zime sa väčšina z nás chráni čapicou a šálom. To však neplatí o týchto otužilcoch, ktorí v zime dávajú prednosť kúpaniu v ľadovej vode v Dunaji. Teplota je 0 stupňov, teplota vody je 2,7 stupňa. Ani mrazivé počasie či poletujúce snehové vločky neodradili 50 otužilcov zo Slovenska, Čiech a Rakúska, aby sa vrhli do ľadovej vody. Niektorí si kúpeľ vyskúšali poprvý raz. Na začiatku bol trošku taký strach, ale už keď ste v tej vode, tak nemyslíte na nič a tešíte sa. Aj otužilci majú svoje pravidlá. Jedině, když je teplota vzduchu vyšší jak minus 25, takže pod 25 stupňů už se do vody nejde. Odvahu im dodávalo obecenstvo, ktoré ich povzbudzovalo na brehu Dunaja v teplom oblečení. Plavci si kúpanie užili. Vynikajúce. No, dneska 11. krát ako v Dunaji, ale ináč 42 rokov. Nejméně příjemné je donutit se tam do té vody vlézt. V ľadovej vode je cítiť rozdiel každého stupňa. Trať pre odvážnych merala 1000 metrov. Dá sa tam aj tá polhodina vydržať, ale 22 minút je limit a ten dodržiavame. Dneska bola voda veľmi rýchla. To znamená, že keď sme chceli trošku dlhšie v tej vode zotrvať, tak sme na konci trate trošku plávali aj proti prúdu. Teraz sa utrem uterákom, príde teplúčko, fajne a ponožku čaju a v pohode. Takéto kúpanie je možné absolvovať po pravidelnom otužovaní studenou sprchou každé ráno najmenej pol roka. No tým si vlastne vypestuje zvýšenú imunitu voči ochoreniam, vírusom, baktériám. Netreba sa obávať prasacej chrípky. Klaudia Guzová, televízia Joj.